chlapci z Fishcow Studio nám dali zámienku navštíviť krásne Košice. Povedia ti o svojich úspešných projektoch aj o menej úspešných projektoch. Čo zvládli, čo by dnes robili inak. Tento rozhovor s Maťom a Števom sa mi veľmi páčil. Dajú veľa takých romantických, ale ešte viac pragmatických pohľadov na tvorbu videohier. Praktické rady, rady pre začínajúcich herných developerov. Oni začínali s adventúrou Gomo. Povedia prečo? Poďme. Vítaj. Ahoj, vítaj medzi nami. Vítam u vás v Košiciach. Takže vy ste začali s hrou Gomo. Čo bola tá inšpirácia za tým, alebo celkovo za tým, že ísť do hier? Myslím, že to bol taký detský sen každého z nás. V detstve sme hrali veľa hier. Ja osobne som bol takým milovníkom machinária a tých Amanita hier. Asi to bola taká prvá inšpirácia. Plus z toho technického hľadiska tá adventúra mi prišla ako najjednoduchší spôsob na výrobu. Máme rozpracovanú hru Gomo 2, čo je vlastne pokračovanie našej veľmi úspešnej adventúry, s ktorou sme aj začínali, takže je to vlastne taký akože návrat ku našim koreňom. My sme vlastne mali ešte medzi tým takú veľkú hru, to bolo to RPG Moonfall. Možno aj lepší nápad bol pokračovať v tom Gome, keď si to takto retrospektívne ako preberáme, ale zase aj ten Moonfall nám dal veľa, lebo to je vlastne nejaký iný žáner, ktorým sme nemali úplne skúsenosti a bolo to tiež nejaké splnenie toho detského sna, lebo keď hovoríme o game developerov, tak veľa ľudí proste majú vzťah k tým RPGčkám, Diablo a podobné hry, čiže tým vlastne sme si ako keby splnili svoj sen. OK, check. A teraz vlastne pokračujeme v tom, čo by mohlo mať aj ten komerčný úspech. No chlapci, ale to nie je jediná vec, hej? Že vy nerobíte iba hry? V podstate hry robíme už skôr vo voľnom čase, je to taká voľnočasová aktivita. Našou ako primárnou činnosťou je softwarový vývoj pod značkou Kasovia Code. A to je to, čo nám zabera najviac času. Preto aj vlastne ten vývoj hier alebo u nás trvá dosť dlho, lebo robíme to naozaj niekedy po večeroch alebo raz za niekoľko dní a primárne vlastne si hajrujeme kontraktorov. Celé štúdio Fishcow je v podstate sme len my dvaja, čiže čo sa tomu venujeme z našej firmy. A čo sú také veci, ktoré ste sa naučili tvorbou týchto prvých dvoch hier? Čo by ste boli bývali radi vedeli, keď ste začali tú prvú hru? Ten marketing je dôležitý, pretože my vlastne sme išli do toho tak, ideme do toho srdcom, čo sa týka developmentu. Ideme makať na hre, ideme preberať scenár, aké tam budú animácie, aké postavy. Všetko veľmi podstatné za nás, lenže na konci dňa je podstatný marketing. A to sme veľmi podcenili, pretože teraz čo si všímam tých novodobých game developerov alebo tie také indie spoločnosti, všetci majú nejaký YouTube kanál. Ako prebieha ten vývoj, ako prebieha môj deň, tam si vlastne získajú nejakú základňu tých ľudí. My sme sa trošku spoliehali na to, že proste vymyslíme dokonalú hru. A tak toto asi ako väčšina. Áno, že to proste bude, sa bude predávať samo. Hej, to akože marketing, áno, to sme začali riešiť, ale to je nejaký podporný marketing. Skôr ležerné ako nejakú povinnosť. Treba raz týždenne dať nejaký ten obrazok nový na internet. Áno, toto bol náš marketing. A sme si povedali, že my sme až taký silní, že si tú hru vydáme sami. Publishera? Nie, to zbytočne nám zoberie nejaký podiel toho zisku a toto zase nepotrebujeme, lebo zarobíme milióny a z miliónov je aj tých, ten podiel, aj 30% alebo 50%, to sú tiež milióny, to tu proste. A niekomu dať len milióny, to proste nechceme. Ale potom to dopadlo samozrejme trošku inak. Takže keď niekto začína s nejakým snom, že robiť tie videohry, tak by ste im poradili napríklad toto, hej? Hlavne sa zamerať na malý titul, hej? Vyskúšať si vlastne celý flow od A po Z. My keď sme začali robiť toho Goma, my sme si mysleli, že za pol roka máme hotovú hru aj na úrovni machinária. Vydávame, zarábame milióny, kupujeme BMWčka a podobne. Ale vlastne človek zistil práve tými chybami, že z pol roka sa stalo 2,5 roka. Viac menej tá postprodukcia trvala asi rok, rok a pol, hej? Všetko trvá tak 3 až 5 krát dlhšie, ako si myslíš. No. Takže najhoršie je posledných 10%. Lebo si myslíš, že už máš hotovú celú hru a teraz ideš to polišovať a to ti trvá neskutočné množstvo času. A je to strašne depresívne, dá sa povedať, lebo viac menej nič sa nehybe, už to nie je tá produkcia, že vznikajú nové asety. Už je to isté, len to testuješ dookola. To je tak akože môj sen, to dám ako príklad, je byť herný tester, lebo sa budem hrať. To som zistil ja sám na sebe, keď som mal testovať našu hru a to bolo už v tých finálnych štádiách. My sme si dokonca naprogramovali aj takého, akože, taký skript, ktorý to testoval sám, na také hotspoty klikal, alebo sa mi už to v posledne stalo testovať, tak som si povedal, že naprogramujem niečo, čo to bude ako keby testovať, ale hovorím, čo je rada, treba si nechať veľa priestoru nakoniec. A keď si človek myslí, že to už má hotové, tak jednak potom aj samotný ten marketing, publishing tej hry a zároveň fixovanie bugov, to je veľká časť developmentu. The point. Všetko vždy trvá dlhšie, ako si myslíš. A vyhrať si a veľa
času nakoniec. A marketuj celý čas. Celý čas, jak sa len dá, koľko marketing celý čas. Vy ste začali hrou, potom ste prešli do softverového inžinierstva, no kvôli peniazom, ako úprimne, keď to povieme takto. Ale počas toho stále pracujete na tých hrách. Z takého realistického hľadiska, že niekto začína, odporúčali by ste také niečo, že mám sen robiť hry, skočím plne do toho a idem len potom? Pokiaľ má tú príležitosť, že ja neviem, je mladý, chodí na vysokú školu alebo niečo, čo rodičia platia, povedzme, hej, že má tam ten priestor. My sme takto začínali ešte na vysokej škole, ale už keď človek je po tej vysokej škole a je to veľmi riskantné ísť na takúto pesť. Podľa mňa je dôležité sa zamestnať v hernej firme, načiatok, získať tie skúsenosti, získať aj financie a potom ísť do niečoho vlastného. Načerpať skúsenosti a potom už viem, že už keď to robím v menšom, tak viem, aký tam je napríklad ten workflow. To je veľmi dôležitá vec. A zároveň my sme nešli len kvôli do softwarového vývoja kvôli tomu, že by sme chceli mať viacej peňazí, ale aby sme mali nejaké peniaze. To je trošku vôbec taký nejaké, rozdiel. Vôbec, že chlieb by sa občas zišiel. Áno, áno, to je také, akože chlieb a voda aspoň. Dobre, chlapci, ešte máme takú zákernú otázku. Vôbec nie je zákerná, ale dávame úplne každému, lebo nás zaujíma legitimne tá odpoveď. A to je, že keby dokážete vygumovať zo svojej hlavy spomienku na niektorú z hier, keby si ju môžete zahrať znova, prvýkrát vo svojom živote, ktorá hra by to bola? Pre mňa to je jednoznačné, to je Dragon Age. To si nemusím vymazávať, to aj keď si zahrám po čase, tak stále tam nájdem nejaké nové veci. Jednotka? Jednotka. Origins. Áno, to je moja srdcovka, čo je inak veľká hra. Čiže vtedy som mal ešte aj trošku času, lebo som si to bavoval tým, že som herný developer, tak musím hrať aj hry, lebo... Research. Tak, dvojka bola taká veľmi špecifická. Ja som viacej hral to demo, lebo som sa tešil na to, že to proste bude iné. Demo som si odohral možno 20 krát. Najväčší fanúšik Dragon Age na planete. Ja čo som hral hlavne najviac, tak v detstve, čo si pamätám, bol Wolfenstein Enemy Territory, to je multiplayerovka. A dosť veľa ešte v minulosti som hral Command & Conquer sériu, čiže Red Alert 2 alebo Generals. To je jedna z mojich najobľúbenejších. Red Alert 2, Yuri's Revenge. Počkej. My sme mali bohatú históriu v rámci tých začiatkov, čiže to je také zaujímavé, len to je ako keby najdlhšie. Akými vecami sme si museli prejsť, aké sme mali porady mojej garzonke. Áno. Tak. Ten kreatívny proces bol super. Niektoré boli, áno, veľmi uletené. Fitness mačka. Ale to bola demonická fitness mačka. Demonická fitness mačka. Mne sa najviac páčilo vlastne na tých meetingoch, že ani v podstate na konci toho meetingu sme sa na ničom poriadne nedohodli. Ale ten ale proces... atmosféra bola príjemná, áno. Hej. To je proste, bola sranda. Teraz v tom softwarovom vývoji je to také, že poďme si navrhnúť architektúru, kontrolery, OK, ale už tu nie je tá sranda, že proste tvoríme niečo. Kedy príde fantasy? Tá demonická fitness mačka? Už tabulky nepustia, ak sa hovorí. No,